Futbalistom FK Slovan Levice sa podarilo odplatiť veľkému ďúru domácu prehru ešte z prvého kola 5. ligy Východ. V 16. kole v nedeľu 10. marca 2019 Levičania zvíťazili v daždivom a chladnom počasí vo veľkom ďúre 4-2. Čomu by som to pripísal? No, v prvom rade individuálne chyby v našej hre. Nebolo to o defenzíve, bolo to o tých individuálnych chybách v strede ihriska, kde sme neprerušili rýchly protiútok a trikrát odkopnutá lopta za našu polku a po dvoch strelách na bránu bolo 2-0. Kľúčový moment, penálta, ktorú na šťastie pre nás nepremenili, postavili nás tým pádom na nohy, dali sme dva pekné góly, ďalšie 4 šance nevyužité a zase sa ukázalo, že nepremenené šance nás stoja takéto zápasy. Bol to kvalitný zápas z obi dvoch strán, nechcem hovoriť o nejakom nezaslúženom výsledku, ale myslím si, že 4-2 určite neodzrkadluje priebeh hry na ihrisku. Je našou smolou, alebo je našou neschopnosťou, že nevieme premeniť takéto šance, ako boli. Ďalšia vec je, že ťažký terén, ktorý bol dneska na ihrisku, nám nevyhovuje a pri našej kombinačnej hre, o ktorú sa snažíme, je to problém, ale mali sme sa s tým určite vysporiadať oveľa lepšie a so superom, ako sú Levice, sme nemali mať nejaké vážnejšie problémy, ale treba pogratulovať superovi, hral organizovane a zaslúženie boduje, aj keď nás to veľmi mrzí. Zmien bolo viac ako dosť, sa mi zdá, že 6 odišli, 5 prišli, zimná príprava bola katastrofálna, z pohľadu klubu nám vyšli v ústretí, bolo zabezpečené viac menej všetko, čo sme si požadovali. Bohužiaľ už od decembra sa nám ťahali naši marodi, mali sme aj dnešný zápas 5 marodov, čiže 5 chalani zo základu nemohli nastúpiť od začiatku, ale to vôbec nie je ako výhovorka, ani argument pre našu hru. Čo sa týka prípravy, hovorím, bola taká kadejaká a preto možno, že tento začiatok bude trošku pre nás ťažší, ale myslím si, že sa dáme dokopy a rozbehneme tento ďurský vlak. Vedeli sme, že nás čaká veľmi ťažký zápas s veľkým Ďurom. Majú kvalitné mužstvo a bolo to vidno aj na tom zápase. Myslím si, že fanúšikovia si prišli na svoje a som veľmi rád, že sme dneska zvíťazili a bude pokojná nedeľa. Celý týždeň pripraviť sa na domáci zápas s Kýrom. Čomu by som to pripísal? Chlapci začali hrať kolektívne. Partia je výborná, utúžila sa, doplnili sme to šikovnými chalanmi a dneska vyhralo bojovnosť, pretože v druhom polčase nás veľký Ďur tak zatlačil, že myslím si, že tá remíza by bola asi taká spravodlivá. Povedal som to pred zápasom, že ak by náhodou bola penálta, tak to ide zahrať Králik. Predtým to kopal Švec, nevyšlo mu to párkrát, dali sme féra, dneska mu to nevyšlo, ale ideme ďalej, chvála Bohu, nás tu nestalo 3 body a taká penálta, 50-50, dneska sme ju nedali. V zimnej príprave trénovali sme 3-krát do týždňa s počtom hráčov 15 a viac. Ešte nejaké zranenia, nejaké choroby, ale musím zakopať, že sa nám to nejak vyhýbalo, také ťažšie zranenia, takže to bolo v poriadku. Mali sme prípravné zápasy odohraté a tam sme mali také nevyrovnané výkony a som rád, že dneska sme podali 100% výkon a odnášame si 3 body. Museli sme káder stabilizovať a doplniť niektorými chalanmi, pretože opustil nás z kabíny Aďo Škorec, ktorý odišiel do Starého Tekova naspäť. Odišiel nám mladý chalán Maťo Janurík, išiel do 3. ligy, čo je výborné. To je dobrá práca pre nás, že sa tí hráči mladí posúvajú vyššie. Nám chýba, ale spravil dobrý posun vyššie, takže to sa teším. A skončil nám Filip Holka brankár, ktorý doplnili brankárom Dominikom Šifelom, ktorý u nás pôsobil v doraste. Doplnil káder Nikolás Kupča z Podlužian a Rolo Birdáč z Plavy Vozokan a nakoniec sme upiekli ešte Marka Kraničana, ktorý prišiel z Čaky. Zapadol výborne do partie, do kabíny a tým výkonmi potvrdil, že tam patrí a som rád, že sú s nami tí chalani. Pripísal by som to hlavne kvalitnej príprave trojmesačnej, kde sme riadne zamakali, čo sa týka na fyzičke a v podstate na nejakej koncepcii hry, kde sa to dneska ukázalo určite. A hlavne na kolektívnom výkone, kde sme jeden za druhého bojovali a za to sme aj dneska vyhrali v podstate.
tento ťažký zápas, čo sme hrali na Ďure a ozaj sme chceli vrátiť tie 3 body doma, čo sme doma pustili. Myslím, že sme boli celý zápas minimálne vyrovnaní, ak nie o trošku lepší. A som rád, že sme teda vyhrali kolektívnym výkonom. Jarná príprava prebiehala v domácich podmienkach, v podstate sme chodili v peknom počte, 15 hráčov. V podstate ako stále prebieha jarná príprava, behá sa, hrajú sa prípravné zápasy. Malo to svoju hlavu a petu a dneska to veľmi presne bolo vidieť, že bola to naozaj dobrá jarná príprava. Obmena mužstva prišla presne tak, vytipovali sme si hráčov, ktorí sme potrebovali, ktorí zapadli kolektívne, v podstate všetci tu už boli v tých Leviciach, takže každého hráča sme poznali aj po ľudskej schránke, takže úplne to zapadlo do kolektívu. Takže veľmi dobre sme doplnili mančat.